Čaute, vítam vás u toho videa a dneska to malo byť teda to vyhlášenie súťaže, ale nevedela som, ako to mám urobiť, vyhadzovanie toho, či ako sa to volá, alebo tak. A preto potrebujem vašu pomoc. Ináč dneska som sa nahodila do takého trošku pink style. Vidíte, ružová bunda, ružové tu konočky. Bude fajn. Šanci za psom. A doma nemôžem točiť, pretože sa ide malovať. Moja izba. Znovu. A bol by tam hluk, lebo sa skrine dávajú preč a tak. Pôjdu sa kupovať nové. To je tak asi každých 10 rokov, by to hovorili. No. A neviem, ako tú súťaž mám urobiť, či vyhadzovanie, alebo tak nejako, ja neviem, proste poraďte mi to. Proste na Facebook mi napíšte, však viete, ako sa to volá. proste na Facebook mi napíšte, aký spôsob by toho mal byť. Ja viem, ja už som to dneska mala tak natočiť, nejaký spôsob, ale neviem ako. Proste mi na Facebook napíšte nejaký nejaký spôsob, ako to mám natočiť, pretože ja to neviem. No, semík som zase zamotal. Ak sa vám tak toto stáva, že aha, už je to v poriadku, tak to musíte buchniť. No, späť k tomu. No proste napíšte mi, aký spôsob vyhadzovania alebo niečo také mám urobiť. Ináč, neviem, čo som sa... No, ďalšie video už bude to teda tí traja víťazovia. To dostanú každý po 3000 star points. A potom urobím asi pet tag, alebo to bude hneď potom to ten pet tag, ja neviem. Musíte sa proste dočkať. Dobre, Semi, povedz ahoj. Semi.